videa, dneska ideme, prepačte, som dlho nenatáčal, ale to nevadí, podľa mňa. Tak dneska si ideme zahrať na Roblox. EA Sports, the game. No, tak, mám novú správu. Vymazal som si a som vás stiahol, takže teraz to nebudem mať over 93. Takže to je škoda. Lebo som schytal nervy a takže zajtra som možno taký balíček. A dneska ideme hrať do tohto týmto ideme hrať, pokud máme 1500 gólov, to by sme si aj dneska mohli otvoriť, takže toto budú vyhrávať dvojena, tak skúsime toto. Toto neviem, či dám. To je dobré. Klíme na to. Vidíte, mi práve nedávam autobus. Toto tam je dobré, čiže vám nebudem ukazovať. Poďme na to, je to tam. Dneska sme vyhrali hokej 5-4. Myslím, že to nechytil. Mali by sme mimo to sa mi teraz páči, lebo rohy sú tie najlepšie skoro. To náš instantný gól. Trošku nestihlo to, vidím. Teraz to nestihlo trošku. Poď. Dobre, je to tam. A West Ham Boys. Ne, to keby bol gól, tak...
No hej, zase. Yes, dali sme to tam 4-1 pre nás. Dobre. Dali sme to easy trošku. To bolo trošku také easy, ako keby som povedal. To bude potom že toto teraz bude napovedané. To musím si nechať aj auto. Možno bude mať aj Mbappého. Mbappé, Kylian Mbappé. To je dobre však. No Mbappé, to budeme mať. Je Mbappé. To nevadí. Ale môj brat prišiel. Ak tam nebol, tak ja neviem. Nová. Musíme si trošku nechať auto boli. Že toto měl. Vždycky oni mají. Dávej pozor, že mi teraz mám. Ja to tam nedával som autobody, nedával som dobra. Nedával autobody, ale je to tam 2-2. My sme to na čo dorazili tam. Máme rohy. My máme rohy.
krketvu. Ale 4-2 nemajú šancu už. To už nemajú šancu. Kylian Mbappé. Mu Kylian Mbappé nedal ani jeden gól. Ani jeden gól, nechceš pohovoriť? Dobre, aspoň tento keby dal. Aspoň keby tento dal. Dobre, už dal niekto iný. Ale Kylian Mbappé nedal. To je na čo. Akurát napískal. Vyhrali sme 5-2. Kamarát, na čo im dáva taký veľký náskok? Hinky. To nechápem. Nechápem, ako im dáva ten náskok. Preto to sme, lebo aby sme si spolu otvorili ten balíček z roku 1000. Teraz do majstrovstva sveta. A potom dodáte na video, bude asi aj hodinové video, ale no pôjdeme pôjdeme kúkať hokej v stredu, takže sa pripravte, v stredu, a neviem o koľkej, ale tam budeme aj s mojimi kamošmi, jeden kamoš tam bude. Ojojojoj. Ping, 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 ping. Máme minie. Máme. Ojoj, tak to je také krásne. Poldúce. Je to tam, 1-0 pre nás. Gól, Sané dal gól, alebo ako sa volá. Neviem, potom si prečítam jeho meno, lenže musím. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Máme my od brankára. Máme. Je to tam, brankár chytil. Máme. Neviem, kam dáva ten brankár. Na. A strel tam ten gól. Musíme to aspoň zraniť, lebo nebudeme mať žiadnu šancu. Bože môj. Je to... Žiadny faul. Toto aj... Keď som mal faul a nič mi to nerobilo. To bola taká sprostosť. More, tak akože sme mali loptičku, nič sa nestalo. Ja sa bojím, keď budem v rohu, kámo, lebo ono to je, že také nepríjemné.
Ne, zase zatleskali. 1-0 pre nás. Bing, bing. Treba nebudú rozohrávať. To je zlé tam, to je zlé. To je zlé. Bing, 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 bing. Bing, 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 bing. Bing, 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 bing. Bing, bing, bing. Áno, to by bolo na čo? Mali by sme mať. Zase oni. Tak to akurát nám si... Takto som reakcia asi na šílené nákupy. Fizzy drink. Čo je? Keď oni majú tak... Teraz nikto tam není. No ale sú tam trá. Bum. Poďme, na. To som mal dať asi sám gól. Dobre. Čo? Ne, dobre, ja už som si myslel. Bing. Čo zase? Ale my by sme mali mať. Tak oni zase. To som mala si začať streliť, nie? Rýchlo, dokud tam není žiadny typek. Nemáš šancu proti dvomi zase. 2 versus, no tak, ale to už hlavne naštvali. Oni dali gól na tú poslednú minútu. Oni dali ten gól. Tak to sme. Nie sme. Tu. Mali by sme mať. Akože. Ja idem akože. Ono sa to nedá. Ja toto musím vyhrať, lebo my chceme hneď ten balíček. My to ešte musíme dať. Ja neviem, ako to dáme, lebo nám to asi nezdrá to celé minúty. Tak to sme prehrali. To je zlé. 5 minút sa načítava. 5 minút. Vy čo nechávate? Kde môj? To sa nedá. To nedáme, lebo tu sú slabí. 1-1. Neviem, čo mám povedať. Ja neviem, čo mám povedať. Ja som to nedal. Teraz nechám autogain, autobuli. Na čo prihral dozadu? Neviem na čo. Lebo je to tam zase ten Sané. Gól. Je to tam ako predtým náš Saný. No tak, keď bude 2-0, 3-0 hádam. No tak 3-0 sa nebal, tak potom pôjdeme my. My budeme strieľať, potom my budeme
Nemôžeš prihrať zase. Zase, lebo... Saindago, go. Aby sme sa trochu nebáli. On är kačkin do Cocomelon. On är kačkin majket Cocomelon. Zase oni... A čo, prečo my nebudeme mať disky? Prečo my nebudeme mať? No, to ma zaujíma. To ma presne zaujíma. Teraz máme. Zidane dal gól. Zidane. Karatista Zidane. Zidane je karatista, to som ešte nevidel. Cocomelon. Kačky, Cocomelon. Ne. 4. Pamätáte si to. Jak tento nevie trafať? Jak tento nevie trafať? Jak to? My už to chceme dohrať. Máme. Dáme tomuto. Kain Zidane. Tento je ten, ktorý mu teraz prihrá. Cocomelon. On to dobre načasuje. No tak dobre to nenačasuje. Ani ja teraz. To by som nedala nie ja. A poďme. Tá, ale je to tam. Ale dobre, teraz idem nechať. Zamiesto ich hrať my. Cocomelon. Čo zase? Oni musia mať vždycky. Musia a stále musia mať tie lopty. Can I catch the Cocomelon? Ping. Zidane dá gól. Jak to? Lebo mne sa nedalo strieľať. Ten Cocomelon. Ping. No to komu som prihral? Ja neviem komu som prihral. Ani. Kačky, Cocomelon. Dobre som to dal, nie? Kvôli mám loptu. Kamu. Hegana. Kongi. Ten Cocomelon. Kličme Cocomelon. Čo teraz nemá šancu, ha? 4-1 normálne. 4-1. Ja nerozumiem. Ja to neviem. Cocomelon.
od nás. Ja že som to zdržil. Ježiši, ešte dokonca majú aj tu na striedačku. To som ešte nevidel takéto. Tuto to ja len to video. Teraz spím. Ja už som nedočkavý. Ja som tu čakal 100 rokov. 100 rokov. Dobre, tak tu máme gemičky, My si ideme kúpiť. Nie, toto. Poďme. Toto je nič. Poď. Tibi. 1993. To mi dobre akože nepadlo. To mám 90. Si mám to istého. Takže mne popravde padol ten istý. Ale toto je koniec videa. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a normálne. Čaute.